Dneska tu máme druhý diel z tejto hry a môžeme ísť na to. V prvom dieli som sa nevedel, čo mám natáčať, takže napísali ste mi, že by som mal natáčať Roblox alebo toto ešte, túto hru. Volá sa, že Standoff 2. To je ako CSGO, len je to na mobil. A potom ja by som rozmýšľal, že by som mohol ešte FC Mobile. Takže to by som ešte o tom mohol vyskúšať. Dobre. Toto je len warm-up, takže je to v pohode. Ale teraz sa pridalo do FC Mobile, sa tam pridal taký update, že sa tam pridali 117 a už sa to nedá hrať, lebo teda strašne veľa ľudí, strašne dobrých hráčov a už je to úplne stratené. Ja, čo mám dosť dobrý tým, tak som už mal úplne zlé šance vo versus ataku, lebo sa to už vôbec nedalo hrať. Ale to si povieme v druhom videu. Skoro ma zabil. Keď pôjdeme na nich zozadu. Najlepšia taktika. Oni sú tuto, hneď za stenou, ale to ďalej neprejdem. Musím ísť takto. Ale mám už len 28 HP, ale tohto mám. Dobre. Ešte tento ide za mnou. Aj, škoda. Ale 2 na 2 to by mohli vyhrať. Dobre. Máš len 26 HP tiež. Dobre, ten je mŕtvý. A tento... Tomu toto tiež nejak nejde. Dobre, prvý. Má 100 HP, dobre. Utíkajú, strieľaj. Prehrali sme. No nič, veď dáme ešte nejaký comeback určite. Fúha. AKR-ko nemôžeme, tak si túto pištol. Vždy, keď nemôžem si zobrať AKR-ko a musím si zobrať túto, tak sa mi neviem prečo zapne úplný prime a idem. Neviem, jak dobre potom hrám. Tam normálne clutch dám. Ale to asi nebude dneska. Som ho ani nehytol. Joj. To čo sa mu stalo? OK, tak sme že 3 na 5. Pôjdem teraz inou cestou, pôjdeme odtiaľto a pôjdeme plantnúť bombu, ok, jedeme mŕtvy. To je super. Sú dobrí spoluhráči. Tak zasa, že to 3-0. Toto sme asi prehrali. Dobre. Už sme aspoň 4 na 5 stále. Takže teraz ideme. Tam niekto je. Môžem ísť na jeho zozadu. No počkaj, tu bol minule niekto. Keď nemôže byť. Neviem. To je tam cez stenu bolo. To nebolo tuto. To je cez stenu. Som sa zlakol. Mal som dať nožikom.
Fúha, tu sú už dvaja. Dva naraz sú zomreli, okej. Dobre. To je dobrá pištol. Počkaj, tu je niekto. To jak dal? Ja som bol nahitovaný, či? Možno uvidím. Škoda. Som to skoro mal. Vidíte, mám 1027 kg na tejto pištoli. Ale to sa neráta od začiatku. To sa ráta akože na tomto skine. Iba. Takže keby som mal 2000 kg a dal si tento skin, tak mi to píše 0. A tento skin mám asi tak ja... Neviem. Chvíľku úplnú. Taký týždeň. Tu je ten. Tu je. Dobrá. Tu bude niekto. Počkaj, ale veď prečo cúva od neho? Tu je. 56 iba. Ne, to čo ma... Je. OK. Vyhrali sme. GG. To mi zdalo, lebo to nejak neskoro ho to zabilo. Ja som túto hru už moc dlho nehral. Som hrával tak dávno úplne. Tak pred 4 rokmi možno. Ale my... Tam asi comeback. Tu sú. Jeden. Druhý je asi tiež dole, že? Je ten môj už. Nikto. Čo to bolo? Kto to bol? Tu bude niekto určite. Opa. Nikto. A kde je potom ten jeden? Tu je. Poď sem. Poď sem ku mne. Ty. Oni majú také šťastie niektorí. Koľko mám? 7 kg. Není veľa. Na 5 kol. Toto už 6. Z toho 7 kg. Není veľa. 7 kg 2 asisty. OK, mám bombu. Ideme to plantnúť na Ačko. Označím to teammateom. Oni tam asi nepôjdu so mnou. Budú si zasa poradiť sám. Dám aspoň 1030 kg. Nech mám, pekne to zaokrúhlim. Tu je to dobré, aby som videl aj odtiaľ z tej uličky, keď tam budem. Viete, môžem ísť takto. Hej, iba pum. A hotovo. OK, 2 na 4. Dobre. Ja rýchlo bežím naspäť. Nikto. Dobre. Tu si... Čo som nejaký krivý ja dneska? Jak mi to poslednú dobu nejde. Keď to má. Nie. Dobre. Aspoň má si ďalší. Koľko mám? Má takisto. No nie na dlho. Štadiál, tam nikto není. Pôjdem takto. Kde sa vždy bojuje. Je mi jasné, že tu zomrem hneď. Lebo som nejaký krivý už.
Oni sú... Ja nechápem týchto ľudí, že idem a on to hodí rovno do mňa. Konečne. Čo? Jaj. Nevadí, to máme. Som prvý? Nej, som prvý. Toto čo je za profilovku? Tu je Messi, Neymara, Ronaldo. Jak sa volá? Čakať. Chcem zistiť, jak sa volá. To snad zistím. Dobro. Čakaj, ja som si niečo requestal a to, že mi to niekto kúpi. Ja bez na to nič nedám. Keď je to 4-4. Že sme to pekne otočili. Čakaj, ja sa tu zakempím takto. A nikto nejde. Jej. Ozem pekne. OK. Pekný skin celkom toto. Rozmýšľam, že by som si ho aj ja kúpil. Sa na šetrím, ale chcem ho rovno aj s hentým, aby mi to počítal s tým Star Trekom, či jak sa to volá. Tam bol hore. No nevidel asi. Dá teraz dozadu. Nedá, dobre. No poď. Oni boli dvaja. Keď prehrám teraz, tak sme prehrali všetko. OK. Kam pôjdem? Pôjdem sem. Tu sa trošku zakempím. Môžem pozerať odtiaľto. Čo je za profilka? Už ma trošku... Už ma hneva. Čo robí? No rob. To je... Toto čo oni robia moji? Tento s pištolkou malou, jak nejaký... Tento si vystrel náboj všetky a ešte si bude prebíjať. Wow, super. Chcete potlesk nejaký? Ja on sa odpovedal druhý najlepšie, tak jasne, že oni hrajú, aké by boli neviem čo. Aspoň mám asist. A dostanem niečo aspoň. Dobre. A môžem dať rovno nejaký opening nejakého skinu nového. Idem si kúpiť nejaký asi Fable alebo Revenge. Neviem ktorý. Ja nemám toľko peňazí ani. Dobre. Takže ešte vydám pravdepodobne dneska alebo zajtra video z FC Mobilu, ako to tam sa celé pokazilo a môžeme ísť. Dovidenia.